Je to vlastne o mladých ľuďoch, ktorí záleží na tom, že vlastne vnímajú, že je tu generácia, ktorá takisto je tu medzi nami, ale málo kto sa o týchto ľudí už zaujíma. Väčšinou v týchto zariadeniach sú klienti, ktorí už nemajú rodinných príbuzných. A práve to je to, že oni mnohokrát nahrádzajú a suplujú rodinu tým, že chodia medzi nás, rozprávajú sa s nimi, kreslia, malujú, spievajú. Ako náhle prídeme, so všetkými sa pozdravíme, spýtame sa vlastne, čo by chceli robiť v ten deň, snažíme sa im vyhovieť, možno keď nevedia niečo vymyslieť a potom sa vlastne tomu venujeme. Pozerávali sme televízor, hrali sme karty, vymalovávali sme, skladali sme kocky. Skrátka sme radi, že chodia medzi nás a že nám vyplňajú náš voľný čas. No, ono to originálne vzniklo v Bystrici, teda kde vysokoškoláci volávali dôchodcom počas covidu. A my sme v tom chceli pokračovať, ale prezenčne a v Banskej Štiavnici. Bola tam celé to hlavne pani riaditeľka, pani vychovateľka Posega a teda hlavne my, študenti, sme chceli pomáhať a nejako dobrovoľničiť. Ja som chcela skúsiť prácu s staršou generáciou ľudí, keďže už mám aj skúsenosti s inými generáciami alebo proste s mladšími ľuďmi, tak som chcela vlastne toto. Najviac, čo sa mi asi ľúbilo, je, keď som vlastne išla za jednou pani, ktorá je ležiaca a tam sme sa vlastne rozprávali. Čo si ja vážim na týchto mladých ľuďoch, pretože zachovávajú si hodnotu a to je vlastne ľudskosť. A to je v dnešnej dobe veľmi dôležité, vychovávať mladú generáciu k tomuto. Tie deti sem prídu a oni sami hľadajú, že aké aktivity, oni sami si pripravujú. Napríklad pripravili si kvíz, veľmi pekný si nacvičili minulý rok program, čo bolo v rámci Koľko lásky sa zmestí do krabice od Topánok. A to odovzdávanie tých krabíc bolo spojené práve s týmito študentmi, dobrovoľníkmi, kde si prichystali veľmi pekný vianočný program. Naučil som sa, že vlastne všetci ľudia chcú hlavne lásku a nejakú pozornosť. Či sú to mladí, či sú to starí, či sú to nejako telesne alebo mentálne postižení, tak všetci chcú pozornosť a lásku.